Ahojte, tu je Ivana Tetulár, všetkých vás zdravím. Dnes mám pre vás pripravenú tému a názov tejto témy je 7 alkalických potravín, ktoré z vášho tela vyplavia toxíny a hlieny. Dúfam, že vás táto téma bude zaujímať. Ak áno, tak vás poprosím, ak by ste toto video zdieľali s inými, možno, že niekomu pomôže, niekto si tam nájde nejakú novú informáciu a takisto nezabudnite potvrdiť odber na mojom YouTube kanáli. 7 alkalických potravín, ktoré z vášho tela vyplavia toxíny a hlieny. Myslím si, že je to docela dobrá téma na to, že je na Slovensku stále zima a určite veľa ľudí, alebo som si aj tak všimla, aj veľa mojich kamarátov bolo chorých, takže bude to len skrátke. Samozrejme, tých potravín sú stovky a mohla by som tu byť do zajtrajška. Ale ja som si vybrala takých prvých 7. Viete, že zdravie je bohatstvo. Najdôležitejšie, ako hovoríme, je vždy zdravie. Tak, ako rozmýšľame, je to, ako jeme. Ako sa cítime, tak veľa to má dočinenia s potravinami. Hlieny nám spôsobujú choroby. Všetko to začína v tenkom čreve. Keď máte veľa hlienov v kĺboch, tak to vám spôsobuje artritídu. Keď máte veľa hlienov v pľúcach, to sa volá bronchitída. A keď máte veľa hlienu v nose, tak my to voláme sinusové ochorenia. No ale vlastne tie hlieny, to je počiatok tých chorôb, ktoré nám spôsobujú. Naše telo musíme nechať alkalické. Väčšina hodnota, to viete, že je taká stupnica, poďme, že od 0, ja neviem, do 14. Keď máme zhruba to pH okolo 7,3, tak to je taký ideálny stav. pH je vlastne potenciál vodíku. Takže naša úloha je to, aby sme naše telo musíme nechať alkalické. Keď nám tá hodnota padá, alebo keď jeme veľa potravín, ktoré sú, ja to volám, že mŕtve potraviny, keď sú, povedzme, že v konzervách, alebo keď je to rôzne takéto junk food, alebo sprocesované jedlo, tak toto sú vlastne jedlá, ktoré sú kyselinotvorné. Úplne pravý opak toho, čoho sa my snažíme. Alkalické jedlá alebo potraviny sú, poviem vám iba skrátko opäť, samozrejme zelenina, všetko listové, čiže zelené, ovocie, takisto koreniny. Takže len zhruba by ste mali predstavu, áno, takže keď nám padne tá pH hodnota na nižšie číslo, to znamená, že už máme kyselinotvorné prostredie, ktoré nám potom v tele môže spôsobovať oveľa viac chorób, takisto aj rakovinu. Rakovina úplne v tom žije, v takomto kyselinotvornom prostredí. A naopak, keď zvyšujeme tú pH hodnotu, tak tým viac sme zdravší, tým lepšie sa cítime. Prvú potravinu, ktorú by som spomenula, každý z vás to pozná a určite to aj všetci máte radi, je oregano. Takže ak máte radi pizzu, ktorá nemá až takú veľkú nutričnú hodnotu, ale máte tam čerstvé oregano, tak super. No a to oregano vlastne nám čistí krv, vyplavuje nám toxíny, má jedno z najvyšších akože hodnotení, čo sa týka antioxidantov. Dokonca 42-krát viac ako zelenina. Tak viete si predstaviť, také oregano, najvyššie krásne vonia, dobre chutí a je zdravé. Ešte chcem pripomenúť tak, že má o 42-krát viac antioxidantov ako jablko. A viete, že na Slovensku sa aj tak hovorí, že keď chcete vymeškať, alebo ako sa to povie, že keď chcete vynechať návštevu u doktora, tak zjedzte jedno jablko denne. Samozrejme, jablka sú veľmi zdravé a každému odporúčam, ale oregano má 42-krát väčšiu hodnotu antioxidantov ako jablko. Ďalšia potravina, ktorú takisto všetci poznáte, je petržlen. Má veľa potásia, je to koreňová zelenina, ktorá všetky koreňové zeleniny sú pre nás v podstate dobré. Má takisto antirakovinové účinky, veľa antioxidantov a takisto sa považuje za, môžem to aj tak povedať, že superfood. Vysokoalkalické, mimochodom. Číslo 3, limetky. A limetky na Slovensku, neviem, či sú také populárne ako tu v Amerike, ale limetka má oveľa viac vitamínu C, ako má citrón. Takisto má antioxidačné účinky, čistí nám krv, má veľa potásia a aj veľa zinku. Minerály sú veľmi dôležité inak pre funkciu ľudského tela. Ja tu v Amerike som na to zvyknutá, lebo my tu máme veľa mexickej kuchyne a vlastne oni limetku dávajú do všetkého. Do polievky, keď varia, do guacamole, proste všetko, čo existuje, alebo rôzne tieto salsy, tak všade sú limetky. Ale ja mám limetky stále doma, lebo ja mám také, že na raňajky
Teraz často jedávam, keď je trošku zima, tak mi veľmi chutia polievky, tak vždy si dám celé avokádo, že mám proste že nejaký vývar, ale čisto len zeleninový. Mám tam, vidíte, asi vám niektorí moje odpoviem otázku, že čo jedám na raňajky, tak momentálne som namotaná na polievky a tá polievka pozostáva z celeru. Mám tam veľa petrželenovej vnate, mám tam mrkvu, dám si tam také malé zemiačky. A nie, že ja si tam dám, ale Veronika mi tam dá, ešte tak to poopravím, lebo Veronika mi robí raňajky každý deň. A potom tam dám vlastne celé avokádo. Niekedy, ja mám rada aj teragón, potom mám rada, alebo rôzne takéto, alebo aj oregano. Mám rada, keď mám čerstvé bylinky v jedle. Tak to si dávam do polievky, celé avokádo a na to si vždy vyžmykám aspoň pol kilimetky. Vlastne teraz vidím, že ako všetko toto je proste, že zdravé, že čo jem, preto sa asi aj tak dobre cítim, preto som zdravá. Ja som nebola chorá, už ani nepamätám odkedy. No, možno, že naposledy si myslím, že som bola chorá, keď som mala asi 15 rokov, to som mala angínu. Keď som chodila do školy, to si pamätám, odtedy som nebola v podstate chorá. Nejako automaticky mám rada dobré jedlo, nejedávam junk food, proste mi to nechutí, nevidím v tom nejaký pôžitok, ako keď mám fakt, že niečo dobré a niečo čerstvé, ale vlastne čerstvé jedlo a hlavne veľa byliniek je úplne, že je môj favorit. Ale viem, že aj na Slovensku máme limetky, takže máte takisto možnosť si to kúpiť a dať si aspoň, alebo aj do vody, do čaju, môžete mať limetkový čaj. Ja si dávam limetku skoro do každého jedla inak. Ďalšia taká super potravina, o ktorej by som hovorila, je lopuch. A toto je niečo, čo som si akože tak vyhľadala a viem to iba podľa toho, že vlastne, samozrejme, že nepôjdete teraz von a trhnúť si lopuchy, keď môžete, lebo aj lopuchový koreň je veľmi zdravý a je to obrovský antioxidant, čo možno ste aj prekvapení, ale dajú sa zohnať vo forme vitamínov. Neviem, ako sa to volá, zabudla som, ako sa to volá inak po, neviem, ako sa to preloží po anglicky, lebo na Slovensku, tuto napríklad v Amerike to máme, ale na Slovensku som nevidela, že by tam predávali tabletky, že z lopuchu. Antibakteriálny, antizápalový a antiplesňový. Takže na toto je výborný lopuch, takisto má odvodňujúce účinky, že reguluje nám vlastne vodu v tele. Má veľa vitamínov a má veľa minerálov. Veľmi alkalická potravina. Číslo 5, takisto potravina možno, že o ktorej by ste nevedeli, že má takéto úžasné účinky, je žerucha. A žerucha je inak jedna z najviac nutričných potravín na planéte. Má viac jónov ako zelenina, má viac vápniku, má viac vitamínu C ako pomaranč, takisto nám čistí krv, samozrejme je nízkokalorická a vysoko antioxidačná. Číslo 6. Jeden z mojich osobných favoritov, čo som opäť úplne, že tak nevedomky to mám proste rada, že keď sa ma opýtate, aké je moje obľúbené ovocie, tak hneď by som povedal, že banán alebo broskyňa. To sú moje také dve, ktoré mám rada. Ale práve broskyne, ktoré majú obrovský prísun vitamínu C, takisto majú potásium, sú antioxidačné a odvodňujúce. Najvyššie úžasné chutia. Broskyňa je jedna z mojich obľúbených ovocí. A pozrime na to, aký je to superfood. Číslo 7. Toto veľa z vás nebude poznať a ja to poznám len vďaka tomu, že veľa cestujem. Ono sa to volá, že soursop, alebo ja som si to skúsila vygoogliť, že ako by sa to povedalo po slovensky alebo po česky. Poviem vám pravdu, že nemohla som moc nájsť vzhľadom toho veľa informácií, ale myslím, že sa to povie anona ostnita. Alebo láhevník ostnitý. Možno, že teraz, ak tu mám niekoho, kto je tu z Čiech a pozeráte, tak možno to poznáte, ale hovorím, že skôr asi z cestovania, lebo nestretla som sa ešte s tým, že by takúto potravinu a vlastne toto ovocie predávali na Slovensku. A v Čechách neviem, samozrejme. Takže ešte raz poviem, že buď sa to povie anona ostnita, alebo láhovník ostnitý. Ono to vyzerá tak, že je to, ja som si najprv myslela, že to je také ako jackfruit, ale je to niečo iné. A je to zelené, taký plod, ovocie. A vo vnútri, keď to rozkrojíte, tak má to biele vnútro. Toto má obrovský obsah vitamínu C, vysokú nutričnú hodnotu. Takisto má vyplavuje toxiny z tela. Má veľa minerálov, ako je opäť potásium, magnézium. Takisto je to považované za super potravinu. Toto je prvých 7, o ktoré som sa chcela s vami podeliť, ale poviem vám ešte tak, že medzi
medzi tie alkalické jedlá, čo patrí, tak samozrejme je to všetko hlavne, čo je zelené, čo je listové a čo má veľa chlorofilu. Ale spomeniem len takú tú kategóriu, aby ste vedeli. Uhorky, takisto vodný melón, avokádo, banány, brokolica, kel, morské riasy, mandle, špenát, citrusové ovocie, kokosy, zelené listy, chia, sladké zemiaky. Takže vidíte, že tu máme avokádo takisto. Obrovský, obrovský výber máme takýchto super potravín, ktoré sú alkalické a veľmi prospešné pre naše telo. Chcem vedieť, keď niečo jem, že čo do seba dávam. A tak som si vždy tak pozerala, že akú to má nutričnú hodnotu, ani nie kalorickú, lebo je veľa potravín, napríklad ako avokádo, ktoré má vysokú kalorickú hodnotu, ale je veľmi prospešné pre vás, pre váš mozog, pre funkciu tela celkovo. Keď správne jete, tak správne aj myslíte, čo jete, má veľký dopad na vaše rozmýšľanie, na váš level energie, aký máte. Keď budete jesť junk food, potraviny, ktoré sú sprocesované, tak nebudete mať proste toľko tej energie a toľko vitality, ako keď budete jesť takéto superfood, ako sa povie. Ja keď vám tie videjka robím, tak to naväzuje na seba. To je presne, čo som vám teraz hovorila, že ja vám tu môžem povedať o 7 alkalických potravín, ktoré sú úžasné pre nás, ale ja vám to potom ešte viac spravím a dopodrobne to rozoberieme. A naopak vám spravím potraviny, ktoré by sme jesť nemali, ktoré sú vysokokyselinotvorné. Niektoré videá sú dlhšie, niektoré kratšie, ale verím tomu, že pretože hovorím na rôzne témy, tak každý si môže v tom niečo nájsť, čo s ním rezonuje, čo sa mu páči, možno, že niektoré sa mu páčiť nebudú, ale samozrejme, že je to super, ďakujem. Čím viac ľudí má lepší život, alebo čím viac ľudí vibruje na vyššej vibrácii, asi sú viac vedomí, tak tým lepšie pre všetkých. Pretože sme k sebe milší, sme k sebe láskavejší a pomáhame si. O tom to je. Má vplyv na vibráciu potraviny, aj to, či je zelenina napríklad biopestovaná, tak určite má, čo si ja myslím, určite je rozdiel, keď do niečoho dávajú pesticídy a striekajú to a neviem, že čo všetko tam je, ako keď to máš proste, že len organicky, že niečo vyrastie. Ja si myslím, že určite áno, lebo potom tie pesticídy podľa mňa zabíjajú proste tie vitamíny alebo to, čo by si mala mať z toho. Každý deň dostávam od vás inak krásne správy. Ďakujem veľmi pekne, asi fakt neprejde deň, aby som nedostávala desiatky, niekedy aj stovky, záleží, čo sa vám páči. Niekedy dostávam stovky správ od vás, ako vám videá pomáhajú, ako sa vám páčilo, alebo pýtate sa ma na rôzne veci. Tak pokračujte v tom. Ďakujem vám veľmi pekne, ale pokračujte aj v tých komentoch, alebo môžete sa ma pýtať, lebo hovorím, že asi teraz ja si pozriem videjka a vyberiem si vaše otázky, tak aby som vám mohla odpovedať na veci, na ktoré som ešte nezodpovedala v tých mojich videách. Majte sa krásne, ďakujem ešte raz za pozeranie, že ste tu boli so mnou a buďte na pozore, lebo každé 2-3 dní mám na teraz nové videjko. Ja som si pre vás pripravila veľa zaujímavých vecí. Majte sa krásne všetci. A opäť opakujem, vás poprosím, ak sa vám videá páčia, alebo si myslíte, že môžu niekomu pomôcť, zdieľajte to s inými. A potvrďte odber na mojom YouTube kanáli.